Sudca v americkom štáte Missouri udelil kuriózny a prísny trest pytliakovi Davidovi Berrymu za to, že ilegálne zabíjal jeleňov a srncov, ktorým vždy, to je už len téma, urezal iba hlavu s parožím a zvyšok nechal v lese. Okrem toho, že pytliak strávi rok vo väzení, bude si musieť za mrežami aspoň raz týždenne povinne pozrieť klasickú animovanú Disneyovku o malom roztomilom srnčekovi Bambi. Áno. Toto je taká téma, to je na vás, milí kolegovia, lebo to je hrozné, toto ubližovanie zvieratám. Olga, tak... začni, pani Olga Feldeková. A pani Milan Lasica, Milan Kňažko a Jana Snopka. To je pekný trest. Trest je pre pekný. Takéhoto pytliaka, no. Že sa musí dívať na rozprávky. To je naozaj pekne vymyslené. A koľko rokov dostane? Som zvedavý, čo budú premietať Kočnerovi. No, ja by som navrhol stolček pre strisa alebo palica s vrecavom. No, ja tiež som si urobil takú poznámočku našim ľuďom, čo je vlastne to isté, áno, v Leopoldove. A hneď mi napadlo, že by mali púšťať takú tú pesničku a jemu aj Bašternákovi. Trošku by stačilo prebásniť na tému Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú. Že by bolo DPH, DPH, kde ťa ľudia berú. No nám všetkým to zobrali, no. To je pravda, to je pravda.